Vianoce klopú na dvere a spolu s nimi aj starosti, kde zobrať peniaze na darčeky. Na dosah ruky je množstvo rôznych úverov či pôžičiek. Odborníci ale upozorňujú na vysoké úroky. Skúsenosti ale vravia, že márne. A tak sa zadlžujeme stále viac a viac. Ako z tohto kola von, dozviete sa v dnešnom vydaní relácie Fokus peniaze. Tu sú naše dnešné témy. Rozmýšľate, odkiaľ zobrať peniaze na vianočné nákupy? Je vhodným riešením spotrebný úver? Pozor, môže sa vám stať, že sa pre tieto Vianoce zadlžíte a na budúci rok bude slane dobre. Povieme vám, čo je to zlatá minca a ako môže byť pre klientov bank užitočná. Tieto Vianoce budú podľa prieskumov finančných inštitúcií bohatšie ako pred rokom. Väčší luxus však bude najmä vďaka tomu, že sa viac zadlžíme. Objem spotrebných úverov v bankách totiž práve v týchto dňoch rastie o približne 70%. Na štedrejšie Vianoce si plánuje požičať asi každý 10. Slovák. Vyplýva to z prieskumu finančníkov. Človek by pri čerpaní úveru na Vianoce a na vianočné darčeky nemal brať úvery povedzme na dlhšiu dobu ako je na ten jeden rok, aby sa postupne rokmi ten úver nenabaloval. Štatistiky dokazujú, že to nedodržiavame a požičiavame si v priemere 3700 eur. Tie potom splácame viac ako 6 rokov. Pri spotrebných úveroch je úroková sadzba platná po celú dobu splatnosti. Úrokové sadzby sa viac menej nemenili v poslednom období a závisí konkrétna úroková sadzba od hodnotenia žiadateľa. Priemerná úroková sadzba sa na trhu pohybuje okolo 12%. Určite by si mali dávať pozor na určité parametre. Lebo vieme, keď ideme do tých finančných domov, tak každý finančný dom, každá finančná inštitúcia používa iný formulár zmluvy. Ale dôležitými údajmi sú určite doba splatnosti, čiže vlastne kedy uhradím poslednú splátku, takisto výška jednotlivých splátok, celková suma, ktorú zaplatím a také krásne čísielko RPMN, čiže ročná percentuálna miera nákladov, čiže toto čísielko, kde sú vlastne započítané všetky náklady vlastne spojené s úverom. Takisto by si mal zákazník vždy dávať pozor na to, ako to je so sankčnými poplatkami. Napríklad úver, ktorý vyzerá veľmi zaujímavo, možno, že niekto si povie, že je fajn, veľa nepreplatím, ale popri tom sú skryté práve sankčných poplatok vysoké poplatky alebo vysoké sumy, ktoré napríklad okamžite narastú v prípade, že zákazník nemôže splácať, lebo predsa len ten úver nie je to nejaká beh na krátku trať, ale je to predsa len finančný záväzok na pomerne dlhé obdobie. Úroková miera sa u nás pohybuje od 22 do 23%, to je vlastne úrok. Ale potom ročná percentuálna miera nákladov, čiže vlastne všetky tie poplatky, ktoré sú spojené vlastne s úverom, sa pohybuje okolo 71%. Inak povedané, ak si požičiame napríklad 100 eur v banke, vrátime celkovo 120 eur a v nebankovke 170. Ak vám stačí na prilepšenie k Vianociam niekoľko 100 eur, riešením môže byť aj kreditná karta. Táto kreditná karta je určitým druhom spotrebného úveru. Bezúročné obdobie môže byť 45 dní aj viac. Až 2% Slovákov však pripustili, že tento rok nebudú kupovať žiadne vianočné darčeky, pretože na ne jednoducho nemajú peniaze. Vianočným úverom sme sa v našej relácii venovali nedávno, avšak pre veľký divácky ohlas sme túto tému opätovne zaradili do nášho vysielania. Dnes nám k tejto téme budú rozprávať naši dvaja hostia, pán Maroš Ovčárik z portálu Finančná hitparáda.sk, vítajte v štúdiu. Dobrý večer. A pán Michal Kozub zo spoločnosti Home Credit Slovakia. Pekný podvečer. Dobrý večer. Vážení diváci, dnes pre vás vysielame z Banskobystrického štúdia naživo, preto budeme radi, ak nám zatelefonujete svoje otázky na číslo 048 437 5252 alebo nám ich napíšete mailom na našu adresu fokus@stv.sk. Nože skôr, ako sa budú pýtať diváci, budem sa teda páni pýtať ja. Chceme hovoriť o prefinancovaní Vianoc. Povedzme ale hneď na úvod, na čo by sme si mali dať pozor? V prvom rade by sme si mali dať pozor na to, koľko náš rodinný rozpočet skutočne unesie. To znamená, keď si od všetkých príjmov v rámci rodiny odpočítame bežné výdavky, vrátane všetkých aktuálnych splátok, poistiek, úverov a tak ďalej, tak musí nám ostať dostatočná rezerva na to, aby sme boli schopní splácať ďalší úver. Samozrejme, je potrebné dbať na to, aký úver si berieme, aby nebol príliš drahý, aby bol vhodný na tú kúpu a na ten plán, ktorý si chceme prefinancovať a aby nebola splatnosť povedzme príliš natiahnutá. Tých parametrov je viac.
Já jenom doplním, že lidé, když už si vybírají úvěr, by se měli nejprve rozhodnout taky, od koho si ten úvěr vezmou. Rozhodně nedoporučujeme, aby lidé reagovali na nějaké letáčky, které najdou na zastávkách, na slopech veřejného osvětlení a tak dále, kde jim věřitelé slibují, že jim půjčí bez ručitele, bez jakýkoliv dokladů o jejich příjmech a dalších informací, protože lidem by mělo být podezřelé, že čím méně informací od nich samotných chtějí, o to víc jim nabízejí ty peníze. Proto doporučujeme velmi dobře se rozhodovat, od koho si ty peníze půjčují. A doplním ještě kolegu, pokud lidé opravdu budou porovnávat své příjmy a výdaje, ta rezerva by tam měla být, my říkáme, že minimálně těch 10% by tam mělo zůstat. Medzi také obľúbené patria spotrebné úvery, ako im odolať? Predsa len tých lákadiel je neskutočne veľa. Lákadiel je veľa. Vlastne v súčasnosti sme svedkami mnohých reklamných kampaní. Rôzne banky spustili kampane na spotrebné úvery, propagujú odpustenie splátok, odpustenie alebo odklad splátok, propagujú zaradenie do žrebľovania, rôzne balíčky, ale čo je pravda, treba si byť vedomý toho, že žiadna z ponúk, ktorá je momentálne na trhu, je jedno, či to je banka alebo nebanková spoločnosť, nie je automaticky v každej situácii pre každého najviac výhodná. Preto je vždy dobre porovnávať a hľadať to najvýhodnejšie riešenie, zisťovať a takú kúpu alebo branie požičky plánovať dopredu. To znamená nerozhodovať sa povedzme priamo na mieste, ale často si zistiť možnosti financovania vopred a až následne sa rozhodovať. Přesně tak, není to o tom odolávání samotném, ale o zodpovědném přístupu, protože úvěr sám o sobě není špatný, ale lidé by měli k tomu přistupovat zodpovědně, měli by přemýšlet o tom, jak vypadá jejich rozpočet a jak bude jejich rozpočet domácnosti vypadat během následujících 5 měsíců, roku a respektive tak dlouho, jak dlouho chtějí splácet ten úvěr. Podle toho by se lidé taky měli rozhodovat. 048 437 5252 alebo fokus@stv.sk. Kontaktné údaje priamo k nám do televízneho štúdia, nech sa páči, môžete mailovať alebo telefonovať, pýtajte sa našich hostí, využite ich prítomnosť. Páni, povedzme, ak sa to vôbec dá povedať, že čo je výhodnejšie, nákup tovaru na splátky alebo siahnuť po nejakom spotrebnom úvere? V prvom rade, keď môžem, v prvom rade je potrebné uvedomiť, že spotrebné úvery, teda aspoň bankové, väčšina bankových spotrebných úverov je poskytovaná od určitej výšky. To znamená, ak tá výška sa pohybuje povedzme od tých 400 až do 700 eur, hovorím o minimálnej výške, ktorú pri spotrebných úveroch banky zvyčajne poskytujú. To znamená, ak požadujeme nižšiu výšku, tak vtedy je potrebné zvyčajne hľadať iné riešenie a znova buď to využijeme iný bankový produkt, akým je povedzme povolené prečakovanie alebo kreditná karta, alebo nákup na splátky. Nákup na splátky má množstvo výhod, okrem iného je dispozície priamo na mieste, je schvaľovanie veľmi rýchle, to znamená, že pri nižších sumách myslím, že úplne kľudne ľudia môžu siahnuť aj po tomto nástroji, ale zase hovorím, nenabalovať jeden úver na druhý a tak ďalej. Musím vás prerušiť, vidím, že ste chceli reagovať, ale že máme diváka na telefónnej linke. Pekný podvečer z Banskej Bystrice. Odkiaľ nám voláte?